pracujeme sem z projektu Evička a deti, čo je vlastne projekt Mládeže Slovenského Červeného kríža. Evička je ich fiktívna kamarátka, samozrejme im to nepovieme, že je fiktívna, ale že je to dievčatko, ktoré má 5-6 rokov, býva v inom meste a taktiež chodí do materskej škôlky. No a jednoducho vždy tejto Evičke sa niečo stane, či už si zlomila ruku, alebo sa udrela a teraz krváca. Myslím si, že pre deti je prvá pomoc naozaj dôležitá, pretože to, čo sa za mladí naučia, tak staroby akoby našli. Nie nadrmo sa to hovorí. Nakoľko tie deti učíme fakt veci z praxe, približujeme im také zranenia, s ktorými sa stretnú určite v bežnom živote. A keď budú vedieť podať tú prvú pomoc aspoň teoreticky a niečo z tej praxe, tak už keď sa stretnú s touto situáciou naozaj naživo, tak budú vedieť aspoň nejakú tú prvú pomoc teda podať a vedia zasiahnuť, pretože hociaká prvá pomoc je vždy úspešná. Deti v predškolskom veku sú veľmi vnímavé. A to, čo počujú, vidia a vyskúšajú si, práve v tomto období si zapamätajú a tie poznatky a zručnosti zostávajú aj do neskoršieho veku. Mali sme napríklad taký prípad, keď chlapec sa hral vonku na ihrisku, padol zo šmykačky, rozbil si koleno. No a dievčatko automaticky vedelo, že je to teda nejaká odrenina, keďže sme to už v škôlke preberali. Vedelo v podstate podať tú prvú pomoc, ktorú sme my vysvetľovali, teda nejakým spôsobom tú ranu vydenzifikovať, aspoň to okolie, nech sa ten piesok tam už teda nedostane a následne zľahka previazať. Práve aj vďaka nadácii pre Slovenska a grantovému programu Hodina deťom sa nám podarilo v školskom roku 2012-2013 v 11 mestách na Slovensku a 23 triedách materských škôl aktívne zapojiť 550 detí do tohto projektu, čo je veľmi naozaj dobré číslo a svedčí o tom, že nadácia spolu s tým grantovým programom, ktorý majú, robia dobré veci. Veci pre deti, pretože deti sú základ a od nich sa odvíja budúcnosť.